Tak myslím si, že prvý polčas bol v našej režii. Dokázali sme slušne kombinovať, vypracovali sme si niekoľko príležitostí, aj keď úplne také tie top šance tam neboli. Ale boli sme silní na lopte, boli sme opäť dominantní, zatlačili sme súpera, nedovolili sme mu v podstate nič. Druhý polčas sa potom vyvinul tak nejak 50-50, by som povedal. Mali sme tam niekoľko zaujímavých príležitostí, pamätám si, mám v pamäti tú kontru, kde sme bohužiaľ nešťastne zakončili. A potom sa to tak lámalo, bol to zápas, kde bolo jasné, že mužstvo, ktoré dá prvý gól, pravdepodobne zvíťazí. Nám sa to podarilo po šťastnom konci, takže sme veľmi šťastní, pretože sme cítili tlak zo všetkých strán a často sme pasovaní do roli favorita, ktorú sme aj v podstate zvládli, ale výsledkov v poslednom období nie. A preto je pre nás toto víťazstvo veľmi dôležité a dovolím si tvrdiť, že aj zaslúžené vďaka prvému polčasu. Čo chýbalo možno tomu, aby ste dokázali Stravacký presadiť o niečo skôr, alebo aby ste možno tých gólov okrem toho jedného dali viac? Tak čo sa týka analýzy toho faktu, ktorý ste spomínali, je potrebné si uvedomiť skutočnosť, že my sme v posledných zápasoch s týmto dosť bojovali. Tá dominancia bola jasná, my sme hrali kombinačne vo všetkých zápasoch, možno až na to pohronie. V posledných 4 zápasoch sme neboli ani v jednom zápase s lepším súperom a doplácali sme práve na tú našu chabú efektivitu v tom boxe, hoci tie šance tam boli vždy. Ale ja som bola povedal chlapcom pred zápasom, že dnešný zápas bude o takom špinavom víťazstve. A to sa aj stalo. My sme boli za posledné týždne v určitom útlme. Bolo to aj cítiť práve to, čo ste spomínali. To nás veľmi trápilo, pretože my si vieme tie akcie pripraviť, vieme zakombinovať, či už po čiarach, alebo máme tam aj skutočne zaujímavé typy, keď si spomínam Rakaďáka, ktorý bol trošku v útlme, ale po tej 20 minútke sa vrátil opäť v takej lepšej pohode. A bolo dôležité, tak ako som spomínal, o tom prvom góle. My sme tam mali šance, mali sme tam možnosti. Dnes sme to skúsili s Ikobom, ktorý tam podľa mňa viedol solidnú prácu, ale v tom boxe sa ešte stále hľadáme a z môjho pohľadu je to otázka procesu. Vy nemôžete očakávať, že za 4 týždne, kde sa dostanete do určitého útlmu, vám zrazu na základe nejakého lusnutia začne všetko fungovať. Nie sme tak ďaleko, všetci nás to ospevujú, aký potenciál to má mužstvo, ale tak, ako spomínal kolega, to je realita. Neviem, na ktorom mieste teraz, neviem, ako skončili ostatné zápasy, ale momentálne na tú najvyššiu trojicu nemáme. To treba povedať na rovinu. A my musíme každodennou prácou, aj takýmto špinavým víťazstvom sa dostať opäť do toho laufu. To bolo cieľom tohto zápasu, nám sa to podarilo. Dokážem si predstaviť emócie u kolegu empatickým spôsobom. Ten futbal býva brutálny, my sme to zažili posledné 4 týždne, tak to je. Ale tak, ako som spomínal, nemôžem tvrdiť, že to víťazstvo bolo nezaslúžené pri všetkej úcte k súperovi. Pán Henka, dobrý večer. Dnes to rozhodol vo váš prospech Samo Lavrinčí, ktorý vášho príchodu sa stal stabilnou súčasťou základnej zostavy. Ako sa pozeráte na jeho progres od začiatku sezóny aj v kontexte toho, že dostal sa do 21-ky, kde dostal dôveru v prestížnom zápase? Musím byť veľmi opatrný teraz, čo poviem, pretože pokiaľ na jednej strane nie som fanúšik toho, aby sa lobovali jednotlivci. My to máme postavené na kolektivite, na tímovosti a Samo je súčasťou tohto tímu. To, že urobil určitý progres, ktorý mňa osobne veľmi teší, možno aj z toho dôvodu, že sám som hral na tejto pozícii defenzívneho záložníka a viem mu podať takú pomocnú ruku v určitých veciach. Páči sa mi jeho prístup a o tom to je. Ten jeho postoj k práci, jeho vzťah k tomu a to je v podstate on ako mladý chalan ide u nás príkladom ostatný. A to je to, čo ho robí skutočným lídrom na tejto pozícii. Ale na strane druhej zavezuje. Ja som mu ten gól osobne dopriával už 5-6 týždňov dozadu, pretože sa snažil, bol tam v tých akciách a dnes sa to podarilo. Ale to je to vzácnejšie, o to sme vďační, ale myslím si, že to dnes nebol len o Samovi. To treba, to spomeniem úplne ako posledný fakt, pretože toto víťazstvo bolo tímové. Mám ešte jedno k nemu dodatočnú. A spýtam sa v kontexte toho, čo ste vyspomínali na začiatku, keď ste prišli do Trenčína, že by ste boli radi, ak by sa tá rovnováha medzi ofenzívou a defenzívou vyrovnala, aby tá hra bola vyrovnanejšia. A toto je vlastne onný futbalista, ktorý je priamo v centre toho diania. Tak ako sa pozeráte na to, kam ste sa zatiaľ dostali a aká bola úloha Samova konkrétne? Vyrovnanie toho balansu medzi útokom a obranou.
A tá otázka je, ako, kde bol ten balans medzi, na základe tej jeho pozície? Aký vplyv mal na to práve on? No ja si myslím, že je veľmi dôležitou súčasťou práve toho našho konceptu, pretože náš futbal je postavený na ofenzívnom vnímaní, na ofenzívnej myšlienke. Ako sme tým známi a chceme ísť do rizika. Niekedy sa nám to podarí, niekedy menej ako posledné týždne, kde sme aj napríklad v Liptovskom Mikuláši pocítili brutalitu poslednej sekundy. Ale čo sa týka samovej funkcie, si myslím, že práve v tomto našom systéme, keď spomeniem 4-3-3 alebo ofenzívnom, musíte mať hráča, ktorý dokáže vnímať priestor, vnímať situácie a to si myslím, že je samo veľký talent. A to potvrdil aj v dnešnom zápase. To, že sa mu podarilo dať v konečnom dôsledku ten víťazný gól, je taká pridaná hodnota. Páčili sa mi tá jeho emócia. Tá jeho emócia bola úžasná. O tom ten futbal je a ja si myslím, že on si to tvrdou prácou takéto niečo aj zaslúžil. Ale späť k vašej otázke. On je tým článkom, ktorý ten balans jednoducho musí produkovať a držať.